Príprava je tiež veľmi dôležitá. Robím kompletnú premenu. Aby oči boli dobre viditeľné a výrazné, líčim ich do máčaceho vzhľadu. Pre celkový obraz kráľovny hradu v fialových šatoch bude vhodné líčenie s fialovými tieňmi a k tomu dodám aj zlaté prvky. Zlata a fialová sú komplementárne farby, posilňujú jedna druhu. Tieto farby máme aj v outfite. Šaty sú fialové, špierky a koruna zlatej farby doplňa celkový vzhľad. Na toto fotenie som pôvodne zamýšľala vysoký účes, ale pani mala dobrý strih a tak som sa rozhodla pre kučery. Takto sa premenila obyčajná 31-ročná žena na rozprávkovú kráľovnu. Sme pripravené a konečne môžeme vyraziť na hrad.